Vítajte v prezidentskom paláci. Veľmi sa teším, že mám takúto česť prijať takúto vzácnu delegáciu, aj vás, študentov, ktorí ste boli vybraní, aby ste dneska aspoň nejaký čas strávili tu s nami a veľmi sa teším. Ja, keď hovoríme o UNICEF, samozrejme pozorne sledujem to dianie a je pravda, že berieme možno tak nejak samozrejmosť práva detí. Ale teraz je to o vás, takže take over, hej? Ako prezidentka Slovenskej republiky by som sa zaujímala o vzdelávanie a taktiež zdravotníctvo. Myslím si, že školstvo je veľmi zanedbaná vec, ale to podľa mňa nie je iba tu, ale celkovo všade. A športu, keďže myslím si, že aj veľa športovcov, ktorí sú nadaní, nemajú také veľké možnosti a tak otvorené dvere, ako by mali mať. To je taká moja vízia, s tým o tom chodím dlho, že aby nikto nebol potrestaný, v ktorej časti krajiny sa narodil. Aby mal každý rovnakú šancu, aj keď sa narodí na východe Slovenska, alebo na juhu stredného Slovenska, alebo v hlavnom meste. Aby športovali tí, ktorí majú talent, nie tí, ktorí majú peniaze. Aby študovali tí, ktorí majú talent, nie len tí, ktorí majú peniaze. Aby sa každý mohol rozvíjať na základe svojho talentu a schopností a nie na základe toho, z akej sociálnej vrstvy pochádza. Teraz máte pod kontrolou palác, vy, teraz je to vaše. Odnášam si určite dobré skúsenosti a celkom akože taký zaujímavý celkový deň. Budúcnosť je v dobrých rukách. Ďakujem, držím palce naozaj obidvom. Ďakujem. Spoločne. Ďakujem pekne. Naozaj som si to veľmi užil, veľmi si to vážim. Všetko dobré, majte sa krásne.